s full proste speedom na tú loptu, aby som ti dal možno gól na poslednú chvíľu, proste ako vyletí to príliš vysoko proste. A čo mám ja iné ďalej spraviť, proste ako ja mám vysoký speed, proste tak sa pohybujem, no. Dobrá. Teraz ty videl ten save? Bolo na čo sa robiť niečo v tej bráne. Vidíš, o tomto hovorím celý čas, prihrával mi. Nice. No, máš prihrávku, urob niečo. Toto není prihrávka, ty kokot. Nie? Tak aspoň toto mi je lopta, ktorá sa jebe niekde v rohu. Teraz tam máš ty prihrávku. Ja som v bráne, Miško, ako si mi prikázal. Výborne, dal si gól. Tak toto mám hrať? Prihrávať mi proste, nestrieľať na bránu, strieľať mi pred bránu, strieľať mi proste z jednej strany ihriska na druhú. OK, chápem. On beží kokot oproti tebe, proste ja potrebujem to prihrať vtedy ku mne, nič viac. My nemôžeme mať jedného brankára, my musíme byť obidvaja brankári, proste, lebo jednomu to viacej vyhovuje. Chápem. Poď po nej. Výborne, Miško, tebe sa začína dariť. A zajtra uvidíte, že budem hrať s 2 ľuďmi a budem pičovať 2 ľudí. Nice. Je to pred bránou? Poď, obidva. Opa, poď, máš ju? Škoda. Poď, ty si so mnou, poď mi tu. Teraz si mi mohol kľudne pomôcť. No, mohol, ale ja som v bráne, lebo si mi povedal, že má byť v bráne. Počkaj, mám... Však ale ja som povedal, že máme byť v bráne, proste keď nám to vyhovuje, nie keď útočíme. My sme dvaja pred bránou, jeden napravo, jeden naľavo a snažíme sa prihrať tomu druhému a ten sa to snaží skorovať proste a do brány sa vracame v takýchto situáčkach. Dobre, nerozčuluj sa. Sa nedá nerozčulovať sa s tebou. To vieš, niečo si život svoje matky. Poď, teraz ťa potrebujem. No čo, myslíš, že ja som to vedel, že myslíš, Miko, pohode, ja idem po nej. Dobre, pohodka, stáva sa. Stáva sa, Mišo, už si 666 krát v tejto hre. Keď mi neprihrávaš proste a ja musím chytať kokotiny proste vyjebané. Ale ja som bol v bráne, ty si... Prestan si robiť srandu z toho, že ja že misujem proste. Ja si môžem misovať koľko chceš, keď ty mne neprihrávaš. Ty si môžeš misovať koľko chcem. Hej, doslova. Však ty mne neprihrávaš proste tak ako čo ja mám proste tu na mať jaký oný play. Ja mám v tej hre odohraných 27 hodín. Sorry, lebo to som mohol myslieť. Poď, ideš po nej. Výborne, idem ja teraz po nej, či nemôžem? Idem do brány. Však choď kurva ku bráne, však útočíme proste ako, teraz nám nič nehrozí, už nám hrozí. Ale teraz to saveol, perfekt. Perfekt, poďme ďalej. Vráť sa naspäť. Bežím naspäť. Ja to vyjebať, dobre, fajn. Ja to vyjebávam, som v bráne. Je to úplne na druhú stranu, okay, ako môžem. Skúsim. Ja som v bráne zatiaľ. Útoč. Choď pred bránu, ja som ti chcel dať prihrávku totiž. Počkaj. Výborne, a teraz idem ja, poď. Výborne, a na druhej strane mapy. Pohode, mám ju, nemám. Výborne, Miško, tretí gól, poďme. Radu si z toho robí piču, ale ja z toho zrazu začínam vyhrávať zápasy, že? Nie, ja to myslím vážne, poďme. A nikdy nebež za mnou, chod na druhú stranu mapy, ja proste ich budem mať obidvoch pri lopte proste so sebou. Keď to prihrám na chvíľu rýchlo tebe proste, tak to máš proste a máš tam voľnú bránu. Idem po nej. Dobre. Chod na tú druhú stranu, vybojuj to, ja som na druhej čakám na prihrávku. Idem bojovať. Nevybojoval som. Idem aj ja. Skús. Sorry. Nemám ju. Mišo, prečo si nie si v bráne, vysvetli mi. Prečo by som mal byť v bráne, keď ja... To je jedno, ja som po nej išiel vybojovať. Ty si mal byť v piči v bráne. Hej, však, ale ja ti hovorím, že idem ešte ticho tam. Ja hovorím stratégie, ty môžeš tak akorát robiť, čo ja hovorím. Ste jednoducho si išiel po lopte úplne zbytočne, dal nám gól. Jasné, áno. Choď po nej. Pretože môj kolega nevedel vybojovať. Som v bráne, radšej. Strieľa na bránu, ty... Ale nevral, no tak ja som v bráne, ja si to postavím. Už som videl gól proste ako, what the fuck. A opäť, proste safe. 50 bodov plus, easy. Idem po nej. Dávam ju pred bránu, nedávam. Pýtaš, že si šiel po nej. Chod do brány, hej. Teraz to musíš... Nice, mám ju. A idem po nej. Mám turbo. On je rýchlejší. Dobre, díky, Mišo. Ja ťa mám vidieť? Ty si kokot pri lopte proste, ktorú ja sa snažím spracovať?
Jebe ti? Tak ty Kto máš bol v bráne vtedy? Kto bol vtedy v bráne? Ja som bol pri lopte. Kto bol v bráne? Ty si mal byť v Toto bráne. bol dobrý Miško. bullshit. Aj Nie, teraz nemal si som mal byť v bráne. Si to Nie, nemal som byť v bráne. myslel si loptu. Retardovanie to hráš proste, hráš to na postihnutého kokota proste. Lopta je tam, sú tam dvaja enemáci, je tam môj spoluhráč, ja nebudem v bráne. Ja nebudem v bráne. Ty si mal byť teraz v bráne, toto Teraz po bolo. to ideš. Idem po to. Idem zahrať na seba, lebo pozerám, že tvoj gameplay vpredu je totálne blbý. Hej, preto som dal 3 góly. To je jedno, ja som ti krásne na nich prihral. No a zase... To bola moja chyba. No. Alebo mal som od teba nejakú informáciu, ide ti to tam alebo podobne? Chod si pozrieť stream, pri sám piču, chod si pozrieť stream, uvidíš proste oranžového kokota proste a loptu. Ja som toho modrého nevidel, ja som ho doslova za loptu. Ale... Len menovku som tam videl, čo ja mám vedieť, kde to je ty kokot? Idem po nej. On ide zase, odbijam. Dobre, toto sa nedalo spracovať. Tretí gól, Miško, tretia výhorka. Áno, toto sa nedalo spracovať, bodka. Proste spracoval by si toto. Pozeraj sa, preletí nás to obidvoch, ale ti to rovno do brány, proste keď ja ako druhý hráč, keď ty to spracovávaš, proste potom idem, pretože čakám, že sa to zastaví, aby som dal shot na bránu, proste. Okay. To má svoju logiku, ja za to nemôžem, že vy nepoznáte logiku tej hry. Otázka znie, na akú piču si išiel po nej, keď si videl, že idem po nej ja. Pretože som čakal, že sa zastaví a ja budem mať shot na bránu. Uhni. Zase ideš po lopte, proste, ktorú mám ja spracovanú. Však dám z nej gól, pozeraj. No vidíš, dotyčky. A ty z nej, no chvála Bohu, konečne. Konečne mi niekto prihral tam, kde som stál a čakal na loptu. I keď mi nikto neprihral, pretože niekto zase musel strieľať na bránu, keď má kolegu rovno za sebou. Čo pičuješ, ja som ti nechcel prihrať, ja som to myslel, chápeš? Ináč my v real life nemôžeme spolu hrať Rocket League, ja by som ťa zabil. Aha, ja mám rád masochizmus za také, keď ma niekto pičuje. Nice. A je to 4-4, poďme to Takže vravíš, že my dáme Rocket League, proste a to bude naša predohra. Hej, to bude. Dobre, ide to pred bránu, Radu, najkrajšia prihrávka, proste Radu si to sám. No však, jak furt. No, v pohode, On ti pomohol, takže pohodku. Easy goal, 5-4. Čo viac si chce. Nebuď koko, tvoja matka je koko. Choď po nej. Výborne, 30 sekúnd vydrž. Mám ju. Do piči, nedokáže trafiť pust. Jebem na neho. Pred bránou mi to prihraj. Už mi to prihraj. Ja ti nič nebudem prihrávať, ja tu bojujem s dvoma. Robím tu najlepšiu prácu na svete, no a ty to myslíš Vidíš, tak. presne tieto prihrávky potrebujeme celý čas. Však pozri, kde si to odbil. Však ale bola strela proste aspoň, ktorá mohla výjsť na gól, proste sám si to tam chceš dávať stále? Uvedomuješ si, že sme dostali práve gól, lebo to myslíš, áno? Ako som to mohol trafiť? Ako si to mohol myslieť? Skôr by som sa ťa spýtal, než Však ako sa by si... pozri, ako som to mohol myslieť, máš tam prepo. Pozri, ako si to myslel, pozeraj. Sa pozera. Si to mal, jednoznačne si mal vybrať bránou. Jaký argument, však sa pozri. Si kokot, 5-5, poďme. Ide tu pred bránu. Kto je v bráne? Nikto, nevadí, pohode. Nikto. Opäť, okej. Okej, to si fakt nedokázal savenúť. Really? Pozeraj, čo sme dostali proste. To je hrozné. Ježišmarja. Jesus. Okej, poslednú už fakt, poďme. Ja sa neviem toho zbaviť, to z tej hry. Ty chceš čo, aby som bol silver 1 za chvíľu? Pohode, ale dal si 4 góly. Poďme. Hej no.